Ahojte, pozdravujem divákov televízie JOJ a divákov nemocnice. Prajem vám všetkým šťastné a veselé Vianoce. Veľa zdravia, šťastia. Pokojné sviatky, plné radosti. Aby sme mali všetci na chvíľočku svätý pokoj. Nech aspoň trošku zabudneme na to, čo sa, na tú absurditu, čo sa momentálne deje vo svete. Najmä v zdraví vám želáme z nemocnice, z nášho seriálu a dúfame, že sa uvidíme cez obrazovku aspoň. La da da di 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 di.